Vítame vás v Stupave na Dlhej ulici, kde vám predstavujeme priestranný štvorizbový mezonet s úžitkovou plochou takmer 149 m². Srdcom domova je veľkorysá obývacia izba s jedálňou a loďou, na ktorú nadväzuje samostatná juhozápadná kuchyňa s vlastným balkónom. Tri samostatné izby rozdelené medzi podlažia doplňa útulná galéria a pochôdzne podkrovie, ktoré zabezpečujú ticho a dostatok úložného priestoru. Dve kúpeľne disponujú vaňou aj sprchovým kútom, pričom komfort zvyšuje podlahové kúrenie v hygienických priestoroch a predsieni. Západne orientovaná loďia poskytuje výhľady na západy slnka a plynule rozširuje obytný priestor o vonkajší relax. Lokalita ponúka blízkosť škôlky, potravín aj športovísk s rýchlym 15-minútovým prístupom do Bratislavy a k Zámockému parku v pešej dostupnosti. Tento mezonet spája komfort domu s praktickosťou bytu. Pre dohodnutie obhliadky ma neváhajte kontaktovať a ja vás priestorom osobne prevediem.